Juraj, mne sa na tejto víkendovke páčilo to, že som mohol načrieť do takých tých svojich zákutí, o ktorých som ani nevedel. Že som si pomenoval veľa vecí a tých, by som bol taký, ako si to ty nazývaš, že brzd a tých škriatkov, ktorí, ja tomu hovorím, kostlivci v skrini. Že som si ich konečne pomenoval, že som si priznal, že áno, mám ich tam. Že som si povedal, že chcem s tým niečo robiť. Čo si odtiaľto odnášam, to som si pomenoval tiež a odnášam si odtiaľto obrovskú silu. Hej, s tým niečo urobiť. Ďakujem. A teraz taká, že správa iba pre mňa, personálne pre mňa, pre Juraja. Čo by si chcel mne ako Jurajovi odkázať? Juraj, odkazujem ti toto. Neprestávaj a vytrvaj. Ďakujem. Rado sa stalo. Pecka. Díky moc.